vyhral Verstappen kvalifikáciu. Maťo, názory? Ja určite akože fandím tomuto človeku a myslím, že by sa mal zapájať častejšie do takýchto podujatí. A šéf týmu sa vyjadril, že by mohol Red Bull vyhrať až 5 pretekov tento rok. Zatiaľ majú na konte 2 a sezóna je v polovici. Ja verím, že to dajú na, minimálne na 7. Vieš toto mať ako klasnicu a hrať sa s tým kantra. Čau Filip, nestihol som natočiť, že si prišiel tak, že si prišiel teraz. Tak čau, ja som... Filip! Ahoj, nazdar! Čau, dobrá čau! Mikina. Dar, dík. A to je triko, to som dostal. Dobré triko. Dobrý. Prečo, som bol strašne úplne dunky, som brutálne. Teraz ty, aká bola cesta? Teplý dážď, no homo. No príjemné. No a sme tu. Ako od mamky. Máme krásnu výzdobu. Môžeš ukázať výzdobu divákom. Myslím, výzdobu auto. Aká bola zvukovka? Mám z toho veľmi dobrý pocit, hlavne som celú zvukovku stál. Ešte vysvetli, pretože tam máš paniče, ktorý vždy má toho 10-metrového, toho vysokého. Drobnému z toho tam? Vôbec sportovní výzva. Tady to skočil Rony. Mentos, mami. Zatiaľ je to veľmi napínavé, ale my pokračujeme v našom hľadaní. Našim cieľom sú bezmesité produkty, ktoré sa veľmi náročne zháňajú na tak... Aj bez mliečne. A bez mliečne, samozrejme. Aj bez vajec. A bez vajec. Tie sme si doniesli svoje. Tie sme si veľmi dobré a vložili sme ich do našej hudby. Thank you.
Čoron, ako sa hralo? Čo pravíš na Helix? Helix je super. Dobre, súhlasím. Smetné vesky chytali, jo. Čo Filip, ako sa hralo? Stál som celý koncert a som z toho, stejne ako zvukovku, tak som z toho úplne celý posledný. Diváci nevedeli, tak Filip mal zlomenú nohu a už nemá. Stejne ako Rony a Aňo. To ideš zjesť sám? Áno.